Ačne to dali. Nevadí. Počkaj, nevybereme. Nevybereme z tohto tu. Roztrhnuté. Výborne. To bolo zase hádzané. Podľa všetkého polystyren je popraskaný. Takže polystyren bol zase popraskaný, isté to bolo zase hádzané. Dúfam, že fritéza po prvom použití pôjde. Takže vyťahneme teraz sáčok. Skála. Značka Clarestein. Nemecká značka, najlepšia na trhu podľa testov. Tak som zvedavý, či zase bude to, čo bolo na Vianoce. Zapneme ju. Vybereme veci z toho. Troška v poriadku. Takže, tu máme misu. Toto nám teraz netrvá ten držiak. A tu máme, prosím pekne, na pečenie vložku. Podľa návodu, ako je uvedené, mali by sme urobiť prvotné spustenie tej fritézy. Takže máme tu naliať vodu, najlepšie destilovanú, hej, ale teraz ju nemáme, tak skúsime obyčajnú vodu. Zhruba do polovice. Tak. Dáme naspäť ľavičku. Dobre, je tam. Vložíme naspäť. Napustíme aj do tohto vodu, aby to nešlo na prázdno. Dobre. Zatvoríme.
Vyzerá byť lepšie ako minulé. Minulé mala známky poškodenia, hlavne škrabánce nejaké. A môj syn si pri väčšom svetle zistil, že z vnútornej strany je prasklina. Tak, momentík, prosím. No, takže zapneme ju. Dáme tam, podľa návodu máme tam dať rybu. 200 stupňov, 14 minút. A dáme tam ešte páru. A prvotný štart môže byť začatý. Play. A uvidíme, či to bude fungovať. Nie ako minulé, po 8 minútach nám to vyplo. A vypísalo error code. Tak strašne som zvedavý, či to pôjde. Dneska je taký prvotný test toho všetkého. Zajtra už bude menej. Ako nie, že menej, ale zajtra si vyskúšame nejaké to jedlo. Pokiaľ to bude teraz fungovať. Keď nie, znova to došleme na reklamáciu do firmy clarstein.sk. Ináč je to spoločnosť, ktorá má zastúpenie na Slovensku. Je to nemecká značka. Ale furt je tam ale. Takže uvidíme, ako táto značka tuto prospela na Slovensku. Či to nie je tak, ako s niektorými výrobkami, ako napríklad Bosch, že na Slovensku posielajú 2. až 3. triedu. Takže zatiaľ nám to ide. Uvidíme, čo ďalej. Ešte máme nejakých tých 13 minút. Takže uvidíme, ak to pôjde. Všetko čerstvo vybavené, naštartované. Zatiaľ nevidím žiadne pukance, ako vtedy. Tam boli škrabáce nejaká prasklina. Uvidíme, ak to pôjde. Pri predošlej objednávke, čo som potom reklamoval, tak pri 8 alebo 9 minútach nám vyplo. Začalo pauzovať play, pauza a potom nám vypísalo chybový kód E03. V knižke som sa dočítal, mimochodom knižku si musíte stiahnuť z internetu, slovenský návod, lebo tento tu návod je v všetkých možných jazykoch, len tam není slovenčina. Čo si myslím, že porušujú nejaký, nevyznám sa v tomto teraz, a niečo isté porušujú, lebo slovenský, nejaký všelijaký výrobok, keď predávate na internete, tak by mal mať obsahovať slovenský návod. Tak uvidíme, čo s tým urobia do budúcna. Takže ako vidíme, sa to pekne nahrieva, zatiaľ to funguje, nechcem to zakriknúť, ako pri vianočnom darčeku, čo to má byť vianočný darček, ale už není. Takže tu máme zatiaľ 11 minút, pekne nám to ide, funguje. Takže som zvedavý, dokedy to vydrží. Zatiaľ to ide. Troška cítiť takého
smradu, dá sa povedať, ako keby vypálenie novoty, lebo predsa len ten výrobok je nový, tak potrebuje sa kus akože vypáliť, po slovensky povedané. Preto tak aj v návode je to určené, že treba pustiť tam ten program Fish a paru a zistíme, či to funguje. Zatiaľ nám to ide krásne, tak uvidíme, ako do konca to pôjde. Necháme to natočiť. Je to všetko OK zatiaľ. Bol som veľmi sklamaný, lebo tento výrobok v roku 2023 dostal ocenenie, čo sa týka teplovzdušných fritéz. Test roka. Vyhralo na niekoľkých stránkach, nie na jednej, na niekoľkých stránkach vyhralo tejto cenovej kategórii a spoľahlivosti. Tak som bol veľmi sklamaný, že keď mi to prišlo ako dárček pod stromček, že takto dopadol. Ale vravím, firma, ktorá to predáva, za to nemôže, to musím povedať. Proste stará sa nejaká chyba, ktorú nevieme teraz presne identifikovať, ale čo sa týka kódu E03, čo vypísalo, keď som to pozrel v tej slovenskej príručke, mimochodom stiahnuté z ich stránky, vytlačené na tlačiarni, tak tam bolo písané, že je chyba nejakého prívodového káblu a nejaké neviem čo, tak hovorím, toto sa nebudeme starať, hovorím, uvidíme. Pokúsil som sa to znova zopakovať, ten istý proces. No, bohužiaľ, znova to urobilo. Takže darček išiel kurierskou spoločnosťou naspäť a teraz mi tu dačo píplo, 8 minút play, no a zase toto isté robí. Vidíte? Play, stop. Neviem, čo to znamená, či vybrať to, asi vybrať, asi premiešať. Premiešame to, dáme naspäť. Presne toto isté mi robilo pri prvom pokuse, pri 8 minútach. Ináč nechápem, prečo, lebo malo by sa to akože obrátiť, hej, tak, alebo aj tie hranolky a takto. No neviem, keď to dám celé kurča, čo to spraví. Takže zatiaľ 8 minút do konca. Urobí to prvýkrát. Znova. Para. Áno, pustilo paru. Steam. Funkcia Steam, to je para. Teraz to púšťa. Znova. Aj počuť, ak púšťa.
Ešte máme 6 minút do konca. Tak dúfam, že test, nechcem to zariadiť, zarieknúť. Dúfam, že test skončí pri suchom nácviku, dá sa povedať, v pohode, ináč je tu nejaké úniky pary z bočných strán. Môžete vidieť. Dúfam, že je to normálne. Teraz, čo to pípa, tak to pípa skrz toho, že púšťa tam tú vodu a robí sa tá para. Aby to rybie filé troška bolo aj také nadýchané. Zase tam kus pary ide. Vidíme. Dúfam, že to teraz už bude všetko OK a bude to fungovať tak, ako by malo fungovať. Zase para z bočných strán. Pritom je tam písané, že nejakých 10 cm z jednej strany, 10 cm z druhej strany. Tak by tam nemalo byť nič okolo tej steny. 10 cm od fritézy. Píšu tam v tom návode, že keď nejaký ten smrad, čo sa týka takého vypálenia, aby sme sa nezlakli, lebo to je normálna vec. Zatiaľ nám nevyhadzuje žiadny chybový kód. Akurát, čo bolo pri prvom, že sme to asi mali otočiť. Tie ryby, tak sme to akože urobili, hej, som to potriasol. Tak uvidíme, či to prejde až do konca. Tento proces, vidíte, ak to vyparuje sa, je to zasunuté poriadne, nič by tam nemalo byť, pári sa z toho, ako z každej jednej fritézy teplovzdušnej, lebo je tam samozrejme para. 3 minúty do konca, no tam uvidíme, či to zvíťazí tento test, alebo nie. Alebo ho budem zase baliť naspäť a posielať. Ešte uvidíme zajtra, ako to dopadne, keď tam dáme nejaké mäso. A potom uvidíme. Zatiaľ je to number one. Zatiaľ to ide na sucho, to ide v poriadku. Ako prvýkrát to nešlo, čo mi vyhadzovalo ten chybový kód E03. To sa dá dočítať potom v tej knižke na návod, v návode. To znamená, že nejaká porucha káblov a neviem čo všetkého. Takže pekne to tam funguje, hreje to. Nemáme už ani tu to poškriabané z vnútornej strany, čo tuto bolo, ak vidíte môj palec, tu bolo z vnútornej strany poškriabané. Také niečo ako keby popraskané. Prvýkrát, keď nám to prišlo. Ono sa to musí, vidíte, dymí to. Ono sa to musí vypáliť. 2 minúty do konca. Ono, keď vám prejde nejaký určitý čas robenia toho jedla a začne vám pípať, ak nie pri tých 8 minútach, to znamená, že treba to vytiahnuť, otočiť to mäso, hranolky prehrabať alebo niečo podobné. Hej. To tam už v tej tabuľke je. To som urobil aj prvýkrát, lenže ak sa to založil muka, tak mi začalo po minúte, po 2 minútach zase pípať, play, stop, play, stop, play, stop. A potom mi vypísalo tuto, v tejto časti mi vypísalo, že chyba E03, chybový kód. Takže minútka do konca. Dúfam, že test bol úspešný a budem sa radovať, keď zajtra dáme tam nejaké mäso
a spravíme to. Takže uvidíme, ako to dopadne. 200 stupňov, 14 minút bolo, pri 8 minútach to pípalo, trebalo to otočiť samozrejme, podľa toho, čo tam pečete a tak. A potom to fachčiť ďalej. Už teraz je to už OK. Prvý výrobok, čo prišiel od nich, oni za to nemôžu, lebo vrajím to bolo nejaký nepodarok. Bolo úplne zle. Výborne. Takže 58, 7, 6 sekúnd do konca. Než do konca, to je ohrievanie. Dá sa povedať. Ohrev, cool, ja neviem, cool. A potom to vypne samo. Takže test prebehol našťastie dobre. Ďakujem spoločnosti, ktorá mi to predala, .sk, a dúfam, že do budúca už nebudú takéto problémy a hlavne nie na Vianoce. Ďakujem pekne, do počutia.